Je zrejme, že Európska únia nezvláda ochranu schengenských hraníc, pretože počet migrantov, ktorí vstupujú do Európy cez nemecko-tureckú hranicu, sa stále zvyšuje a bude sa zvyšovať lepším počasím. Ministerstvo vnútra muselo pripraviť technické riešenie pre prípad, že migranti, ktorí zostanú stáť na slovinsko-rakúskych hraniciach a budú mať záujem sa presúvať ďalej smerom na sever, cez Maďarsko, možno aj cez inú časť Rakúska, sa pokúsia prejsť potom cez Slovensko a Českú republiku do Nemecka. Jednoducho je to veľmi realistické, že pri tomto obmedzení počtu migrantov cez Rakúsko budú skupiny migrantov mať záujem nájsť náhradné trasy na to, aby sa dostali do krajiny, do ktorej chcú ísť, teda predovšetkým do Nemecka. Našou povinnosťou je, a túto filozofiu držíme od samého začiatku, že každý, kto prekročí naše hranice na úseku maďarsko-slovenské hranice alebo rakúsko-slovenské hranice, je nelegálny migrant. S výnimkou toho, kto požiada o azyl. Kto nepožiada o azyl a iba prejde cez naše hranice a pokúsi sa pokračovať ďalej do Čiech a do Nemecka, je nelegálny migrant, ktorý musí byť zadržaný.